Ešte sa zoznámime s najväčšími žrutmi energie počas letných mesiacov. Najväčšími žrutmi v domácnostiach počas letných mesiacov je napríklad aj chladnička s mrazničkou, keďže sú tam vyššie nároky na chladenie a je väčšia interiérová teplota v domácnostiach. Takisto aj tí, čo v domácnostiach majú elektrické zásobníky, tak sú väčšie nároky aj na sprchovanie, tak aj spotreba na elektrický ohrev teplej ulitkovej vody. No a asi tými najväčšími žrutmi v domácnostiach sú zariadenie na chladenie a klimatizáciu. Možností, ako ušetriť, je niekoľko. Klimatizáciu z časti dokážu nahradiť stiahnuté žalúzie, ktoré neprepustia do domácnosti teplo a slnečné lúče. Možno by som odporúčal v domácnostiach osadiť pri sprchovaní nejaké úsporné hlavice sprchovacie. Tam sa ušporí na spotrebe teplej ulitkovej vody. V lete vám peniaze z peňaženky vyťahne aj zapnutá klimatizácia v aute. Merania dokázali, že v autách so svetlou karosériou je v porovnaní s tmavými o 10 stupňov menej. Na vychladenie čierneho auta tak spotrebujete viac paliva. Značný podiel na spotrebe elektrickej energie v letných mesiacoch majú aj bazény či výrivky, či už ich filtračná jednotka, alebo najmä ohrievanie tepelným čerpadlom. Tam by som odporúčil inštalovať strešné termické slnečné kolektory, ktoré ten bazén vedia ohriať na požadovanú teplotu. Podľa meraní odborníkov môže mať až 30% podiel na spotrebe elektrickej energie v domácnosti sušička bielizne. Ak chcete ušetriť, v lete ju ani nezapínajte. V horúcich dňoch sa vám bielizeň vysuší na vzduchu za pár hodín.